Je 19. január 2006. Príslušníci 7. československého kontingentu strávili pol roka v Kosove na mierovej misii KFOR. Pomáhali udržiavať krehký mier medzi etnickými Albáncami a kosovskými Srbmi. Dnes sa ich misia končí. Vracajú sa domov na Slovensko. Mnohí z vojakov, ktorí poletia lietadlom Antonov 24, sa však domov nikdy nevrátia. Ich lietadlo havaruje nad maďarskou dedinkou Hejce. Záchranné akcie v ťažkom teréne a mrazoch iba potvrdia rozsah tragédie, ktorá na dlhú dobu poznačí celé Slovensko. To bol šok tedy. Práve dnes by sa bol dožil svojich 32 rokov. Pred 5. podvečer sú už na letisku v Prištine pristavené dve vojenské lietadlá. Antonov 24 je osobné lietadlo a Antonov 26 je lietadlo nákladné, vybavené nepohodlnými drevenými lavicami. Vojaci, ktorí v ňom majú letieť spolu s batožinou, nie sú veľmi nadšení. Prišiel za mňou kapitán z druhého lietadla, vlastne veliteľ z druhého lietadla a povedal mi, že nemôže zobrať toľkých tých ľudí kvôli batožine. Myslím si, že 18 som mal napísaných, takže nech to znížim na 12 ľudí. 12 ľudí. No, teraz človek nevie, koho vybrať, koho nevybrať. Tak jak som mal papier, zobral som len papier do ruky, pozrel som sa, áno, tí idú do 24, tých mám napísaných do 26, spravil som čiaru. Najprv išli ľudia do 24, tam bolo tých 42 ľudí spolu s posádkou. Teda 43. No a my sme ostali 12. Tesne pred 5. po obede sú lietadlá po technickej stránke pripravené na odlet. Vojaci sa po 2 hodinách strávených na letisku rozlúčili s kolegami, ktorí zostávajú v Kosove. Prvá skupina nastupuje do AN-24. Posádka lietadla robí posledné kontroly a pripravuje sa na štart. Dobrá nálada. Dobrá partia, odchádzala dobrá nálada. A mne bolo smutno. Bol som rád, že som tam s nimi, ale bolo mi smutno. Mám zostať. Kamaráti sa dohadujú, že sa z košického letiska presunú do trebišovských kasární. Jeden z pasažierov osobného lietadla by si ešte rád vychutnal cigaretu, ale nechce zdržiavať štart. Do pohodlnejšej AN-24 preto namiesto seba posiela kamaráta, ktorý mal letieť nákladným lietadlom. V tomto okamihu ešte nevie, že ho poslal na smrť. Ponáhľali sme sa rýchlo do lietadla a už sme chceli byť čo najrýchlejšie doma. Vojaci sa pripravujú na štart. Nadporučík Martin Farkaš vstupuje na palubu ako jeden z posledných pasažierov, práve preto sa mu ide miesto vzadu pri chvoste. Medzi vojakmi vládne príjemná, uvoľnená atmosféra. Po ukončení misie si plánujú spoločné rekreácie. Všetci sa tešia hlavne na skoré stretnutie s blízkymi. Dvere lietadla sa zatvárajú. Zatiaľ nikto netuší, že definitívne. Lietadlo odštartovalo z letiska v Prištine o 16:02 UTC, to znamená o 17:02 stredoeurópskeho času. Štart AN-24 prebieha bez najmenších problémov. Druhé lietadlo je už tiež pripravené na odletovej dráhe prištinského letiska. Odštartuje o 10 minút. Obe lietadlá poletia po stanovenej trase cez Srbsko, Macedónsko, Bulharsko, Rumunsko a Maďarsko. Po vzlietnutí je atmosféra medzi posádkou AN-24 taktiež príjemná. Ak pôjde všetko podľa plánu, lietadlo o 2,5 hodiny pristane na letisku v Košiciach. Medzi tým sa manželka Martina Farkaša, Michaela, chystá na cestu do Trebišova. Dohodli sa, že ho po príchode vyzdvihne pred trebišovskými kasárňami. Martin jej sľúbil, že jej po prílete do Košíc zavolá. Let prebehol celý bol bez problémov, nezbadal som nič, čo by bolo nezvyčajné. Až do chvíle nehody. Martin Farkaš počas letu zaspáva. Let je pokojný. Vojaci sa tešia, že so svojimi rodinami a priateľmi už čoskoro dodatočne oslávia Vianočné sviatky. Dosť ma zarazilo to, že v tlači a na internete a tak ďalej som sa dočítal o tom, že
na palube lietadiel bol alkohol a tak ďalej, čo určite nie je pravda, lebo po návrate domov nás čakal ešte odber krvi, takže každý sa tešil aj bez toho, aby vypil kvapku alkoholu. Lietadlo sa pred 7:30 nachádza vo vzdušnom priestore Maďarska, ale už sa blíži k slovenským hraniciam. Posádka sa lúči s riadiacou vežou Budapešť. Kontakt s letiskom Košice nadviazalo asi na 60. kilometri vo vzdialenosti od letiska Košice. Košická väža žiada od kapitána aktuálne poveternostné podmienky v priestore letu. Ponúka mu možnosť pristáť za viditeľnosti zeme bez radarového navádzania z veže. Pilot sa rozhodol o pristáte za vidu na základe návrhu riadiaceho z letiska Košice a po vyhodnotení meteorologických podmienok, či už na letisku Košice, tak i letových meteorologických podmienok, ktorých lietadlo letelo momentálne. Všetku zodpovednosť na seba prevzal kapitán lietadla. Lietadlo letí nad maďarskými dedinkami. Viditeľnosť je výborná. Väža potvrdzuje pristávací manéver. Dispečeri na letisku Košice im zapli tzv. Zábleskovú radu, ktorá je vidieť veľké vzdialenosti za takýchto podmienok, takže museli vidieť letisko Košice. AN-24 letí vpravo od osvetleného údolia Hornádu. Piloti sú pripravení na posledný úsek klesania. Lietadlo sa blíži ku kopcu Boršo, ktorý sa nachádza nad maďarskou dedinkou Hejce. O 19:37 pasažieri a posádka zaznamenajú neobvykle silné trasenie. Touštrub lietadla zachytil koruny bukových stromov na vrchole kopca. Lietadlo sa stráca z rádiolokátora. Väža niekoľkokrát kontaktuje posádku, neúspešne. Spája sa s oblastným strediskom riadenia letov, leteckou záchranou a strediskom špeciálnej letovej prevádzky. Vyhlasuje obdobie tiesne. Kontaktuje AN-26. Miesto nehody bolo prvýkrát identifikované lietadlom AN-26, ktoré letelo 10 minút za týmto prvým lietadlom. 19. januára okolo 8 hodiny večer som už bol doma. Zrazu mi zazvonil telefón. Kolegovia mi oznámili, že sa mám okamžite vrátiť do služby. Informovali ma, že v okolí Telkibáne sa zrútilo vojenské lietadlo. Nadporučík Martin Farkaš postupne nadobúda vedomie. Jediné, čo cíti, je chlad a ukrutná bolesť, ktorá sa mu rozlieva po celom tele. Snaží sa pozviechať zo zeme. Pokúša sa pochopiť, kde sa nachádza a čo sa vlastne stalo. Je dezorientovaný. Okolo seba vidí iba kusy rozmetaných stromov, ktoré zahaľuje hustý dym. To, čo sa tam dialo, to ja som bral tak, že to predsa nemôže byť realita. To je nejaký taký zlý sen. Neviem. Videl som, že ja sa viem hýbať, že viem chodiť. Tak som myslel, že pre pána kráľa ani iným sa nemohlo niečo vážne stať, že to je len nejaké nedorozumenie a o chvíľu bude zase všetko v poriadku. Michaela Farkašová je pred 8 hodinou ešte stále na ceste do Trebišova. Očakáva Martinov telefonát. Domnieva sa, že lietadlo by už o tomto čase malo byť v Košiciach. Martin sa zorientuje. Postupne začína chápať, čo sa stalo. Inštinktívne siaha po mobilnom telefóne. Michaela sa konečne dočká, mobil zvoní. Zo slúchadla sa ozve manželov hlas. Martin jej oznamuje, že lietadlo padlo, ale Michaela mu neverí. Viac jej Martin nestihne povedať, lebo zlyhá mobilný signál. Nervózna Michaela zastavuje na najbližšom odpočívadle. Pokúša sa Martinovi dovolať. Spojenie sa podarí. Martin jej vysvetľuje, že lietadlo padlo pravdepodobne niekde na Slovensku a že je v poriadku. Dokáže sa hýbať. Michaela pochopí, že Martin to myslí vážne. Pýta sa ho na ostatných pasažierov. Odpoveď sa k nej nedostane. Martinovi sa vybíja mobil. Maďarská strana bez akéhokoľvek zbytočného vyjednávania pustila do svojho vzdušného priestoru slovenský vrtuľník. Posádka vrtuľníka si všimla, že hustým lesom blúdia dve autá s prvými záchranármi. Reflektorom im svietila na cestu a tak ich vlastne priviedla k miestu nešťastia. Dve autá po dlhom blúdení nachádzajú vďaka vrtuľníku správny smer. Okolo 9:30 večer sa blížia k miestu nešťastia. Keď sme išli do príletovej haly a tam sme zistili, že tam naši chlapci nie sú, že v podstate
stále čakáme na nich. No a vonku sme už nemohli ísť z príletovej haly, tak iba spoza skla sme sledovali oblohu a tam bolo vidno tie vrtuľníky a tie silné reflektory, ktoré svietili vlastne dolu. Keď sme vyšli hore na kopec, bol už večer a bola veľmi zlá viditeľnosť. No videli sme, že spadnuté lietadlo horí a aj sme si baterkami pomáhali pri osvetľovaní okolia. Už vtedy sme si uvedomili, že tu sa stalo niečo hrozné. Po 2 hodinách, ktoré Martin Farkaš prečkal v 20-stupňových mrazoch, sa k nemu blížia prví ľudia. Ako som už povedal, skúšali sme nájsť niekoho, kto by mohol prežiť. Odrazu som vo svetle plameňa pri troskách lietadla zbadal človeka, teda vlastne ľudské telo. Vydal som sa smerom k nemu. Keď som sa k nemu priblížil, zbadal som, že ešte žije. Medzi záchranármi je aj maďarský lekár. Martina nachádzajú zoslabnutého v ťažkom šoku, ale stále je pri vedomí. Snažia sa od neho získať základné informácie. Najisto si pamätám, že potom prišli u záchranári po nejakej dlhšej dobe. No a najprv sa ma pýtal len záchranár, alebo poľovník, alebo čo to bolo. Po maďarsky veci, tým som nerozumel, lebo po maďarsky neviem. Náš kolega lekár najprv rýchlo zhodnotil Martinov stav. Potom sme ho postavili na nohy a doviedli sme ho k nášmu služobnému autu. Kolegovia ho veľmi opatrne po hrboľatom teréne odviezli dolu. Pod kopcom už čakala sanitka, ktorá sa kvôli zlým poveternostným podmienkam nevedela dostať až k miestu nehody. Zdravotníci sa ho ihneď ujali. Lekári podávajú Martinovi prvú pomoc a vyrážajú s ním do Košíc. Rozsah jeho zranení zatiaľ nevedia posúdiť. Vyšetrovanie v sanitke, rôzne inekcie a dookola sa ma pýtali niečo, zrejme ma chceli udržať pri vedomí. Mal som pocit, ako mi furt nechceli dať pokoj. A bola mi veľká zima. Na úpetí kopca Boršov sa medzi tým zhromažďujú maďarskí záchranári, zdravotníci, hasiči, policajti, vojaci a pohraničná stráž. Komplikovaný terén a snehové záveje im sťažujú postup. Ťažká technika a nevhodné motorové vozidlá zapadajú do snehových závejov a vytvárajú na jedinej prístupovej ceste zátarasy. S takouto komplikovanou záchrannou akciou som sa ešte nikdy v živote nestretol. Všade bola tma. Horský terén nám sťažoval postup. Teploty klesli hlboko pod nulu. Fúkal vietor s rýchlosťou 90 km za hodinu. Kvôli mrazu nám nefungovali mobilné telefóny ani vysielačky. Na niektorých miestach sme dokázali vzájomne komunikovať iba vďaka slovenskej mobilnej sieti a takto informovať maďarské orgány. Záchranári nechávajú autá pod kopcom. Ťažký niekoľkokilometrový terén musia zdolať pešo. Poháňa ich nádej, že na vrchole kopca nájdu ešte niekoho živého. Správa o tragédii sa medzi tým dostáva aj do Kosova. Sme mali telefonát od pána generála. On veliteľ mi podal telefón a generál mi oznámil, že lietadlo padlo a že nie je to overená ešte informácia. Nerobíme paniku, nech dáme dokopy zoznamy. Záchranári konečne dorážajú na miesto havárie. Už z diaľky vidia ostrovčeky horiacich rozmetaných súčastí lietadla. Hasiči odstraňujú požiar. Armáda zaisťuje priestor. Pomáhajú aj civilisti z Hejcov. Aj samotní záchranári sú v ohrození života. Netušia, či sa v lietadle nenachádza munícia, ktorá by mohla vybuchnúť. Prvoradým cieľom je však vyhľadávanie živých obetí tragédie. Keď sme s kolegami dorazili na miesto, naskytol sa nám neskutočný, hrozný pohľad. Bola to obrovská tragédia. Lietadlo ešte horelo. Z hasičských áut sme si doniesli hasiace prístroje a hneď sme začali s odstraňovaním požiaru. Niekoľko vojakov sa nachádzalo v blízkosti lietadla. Odtiahli sme ich o 20 metrov ďalej na čistinku. Kolegovia záchranári sa okamžite začali venovať oživovaniu. Spolu sme im vyberali z úst úlomky, snažili sme sa im spriechodniť dýchacie cesty. Bohužiaľ, už sa nám ich nepodarilo zachrániť.
V pracovni starostu už medzi tým zasadol slovenský a maďarský krízový štáb. Vyčerpaní záchranári sa postupne navzájom vymieňajú. Schádzajú dole do dediny. Obyvatelia Hejcov im zabezpečujú nutné občerstvenie. Ženy pripravujú čaj a teplé jedlo. Kladú im jednu jedinú neustále sa opakujúcu otázku. Našli ste niekoho živého? Prišiel ďalší telefonát. A ďalší. Krvné skupiny dajte dokopy. Už som vedel, že je veľmi zlé. Maďarskí záchranári pracujú v teréne celú noc. Okrem mrazivej zimy im prácu sťažuje tma. Ani UV lampy nedokážu obrovský priestor dostatočne dobre zasvietiť. Stále dúfajú, že v troskách by sa ešte mohli nachádzať živí ľudia. Na chalanov som mal telefónne čísla, tak sme ich začali obvolávať, či im zvonia telefóny. Sice telefóny zvonili niektorým, ale nemohli sme sa dovolať. V okolí lietadla sme našli obrovské množstvo osobných vecí vojakov. Našli sme aj náramkové hodinky, ktorých ručičky sa zastavili presne o 19:37, teda v čase, keď sa lietadlo zrútilo. Keď sa zdravotníci pokúšali oživovať vojakov, vo vreckách im zvonili mobilné telefóny. Viete si predstaviť, aké to pre nás bolo? Čo sme cítili v okamihoch, keď sa im pokúšali dovolať ich príbuzní? Čakáme na telefon, že zavolá. Nič. Ona hovorí, veď telefonuj. Počúvaj, letia lietadlo. Oznámil, že možno priletia neskôršie, lebo je zima. Do lietadla telefonovať sa nemôže, nie? No už bolo pomaličky 8:30, ona hovorí, veď mu zavolaj. Už možno aj pristáli. No ja zavolám, pozval sa jediný odkazovač a viacej nič. Prvá správa teda, že sa niečo také udialo, alebo že sa dačo deje, tak to mi moja sestra akože zavolala, či sa mi dneska ozval manžel. Ľuboš, ako či sa ti ozval? Hovorím, že nie, my sme ináč boli dohodnutí. 12 vojaci z AN-26 medzi tým dorazili na útvar v Trebišove, kde čakajú vystrašení príbuzní. Za ľuďmi prišiel duchovný útvaru, pán Sakala, ktorý potom ľuďom vysvetlil situáciu, že čo sa stalo, ako to vlastne je. Skrátka je, že bola noc, nevie sa, stalo sa niečo, ale konkrétne sa nevedelo o ničom. Ale ani jeden z nás nemal odvahu to povedať tým rodičom, že áno, váš syn sedel v tom lietadle. Ani sme asi nemali tú silu to povedať. To ako keby prišiel koniec sveta. To bolo dačo. Akože nechcem na to ani spomínať, pretože to bol strašný pocit. A to sme ešte nevedeli, čo sa tam udialo v skutočnosti. Martina Farkaša v noci prevážajú do košickej nemocnice Louisa Pastéra. Lekári mu spravia všetky potrebné vyšetrenia. Zisťujú, že nemá vnútorné zranenia. Diagnostikujú mu popáleniny a opuch mozgu z dôvodu silného podchladenia. Uvádzajú ho do umelého spánku. Do médií už začínajú postupne prenikať neoficiálne správy, že jeden z pasažierov AN-24 je nažive. Jeho meno zatiaľ zverejnené nie je. Michaela už vie, že je to Martin. Jeho stav je vážny. Radosť sa mieša s neistotou. Stále však iba ona a ošetrujúci personál vedia, kto prežil. Potom sme začali volať synovi do Trenčína, staršiemu. A on spal, on nevedel o ničom. No už potom on začal vybavovať po tej vojenskej linke a volá, že ešte je nádej, lebo išli 2 lietadla. Mohol ísť Dano v tom s nákladom, lebo na prvej misii išiel v tomto lietadle. No potom o chvíľu volá, nie, Dano, nie je v tom lietadle, bol v tamtom, ale jeden vojak žije. No a nakoniec zavolá, že ale náš Dano tu nie je. A už to bolo takto. To bol šok tedy. Takže bezradne som čakala. Čakala som na ďalšie správy, telefóny pri mne celú noc a fakt som dúfala, že mi niekto zavolá, že snáď ho vezú do nemocnice.
každý v kútiku duše si za tým svojím čakal. Bohužiaľ. Práve dnes by sa bol dožil svojich 32 rokov. Stav Martina Farkaša sa postupne stabilizuje. Lekári začínajú hovoriť o zázraku. Ráno sa pokračuje v záchranných prácach. Na kopec Boršov vychádzajú slovenskí vyšetrovatelia. Havária sa stala na území Maďarskej republiky, ale maďarské orgány vyšli Slovákom v ústrety. Náčelník generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky Ľubomír Bulík o 9 hodine ráno informuje verejnosť, že zatiaľ sa podarilo nájsť a identifikovať 22 tiel mŕtvych vojakov. O pár hodín neskôr sa v oficiálnej správe naplňajú nočné predpovede väčšiny zúčastnených záchranárov. Až na jedného vojaka haváriu nikto z pasažierov ani posádky lietadla Antonov 24 neprežil. Záchranné práce sa v tomto okamihu menia na práce likvidačné. Príslušníci armády sa snažia zaistiť miesto havárie pred novinármi a nechcenými návštevníkmi. Hasiči majú na starosti telá mŕtvych vojakov. Polícia zaisťuje dôkazy. Chystá sa zozbieranie trosiek lietadla. Každý pracuje mlčky. Na tomto mieste slová stratili svoj význam. Tento pohľad, čo sa nám naskytol, i vzhľadom k tomu, že každý z nás tam niekoho poznal, niektorí viacerých, ja som poznal treba celú posádku, aj niektorých samozrejme cestujúcich, takže bol to veľmi nepríjemný pohľad i pocit pre mňa ako, či už ako vyšetrovateľa, alebo ako priateľa týchto ľudí. Počas nasledujúcich dní po ukončení prác maďarských záchranárov, hasičov, vojakov, polície, Slovenskej vyšetrovacej komisie a lekárov boli obete tragédie a trosky lietadla odvezené na Slovensko. Bol vyhlásený jednodňový štátny smútok. Chystá sa najväčší oficiálny pohreb v dejinách slovenskej armády. Hneď na druhý deň, ako sme sa dozvedeli, že je koniec proste. Že naši sú mŕtvi, odišli na druhý svet a jediný jeho život bojuje Farky. A toho sme držali palce a modlili sme sa, aby prežil on. Mne sa nestalo fyzicky nič, no mám pár jaziev, tie sa zašili a život ide ďalej, ale práve tam išlo o tých ľudí tam. O tých skvelých ľudí. Zhruba na 30. kilometri od Košíc sa lietadlo AN-24 blížilo k maďarskej dedine Hejce. O 19. hodine 37 minúte 26 km od košického letiska sa trupom dotklo bukových stromov na vrchole kopca Boršov. Silný náraz zapríčinil postupnú deštrukciu lietadla. Maďarským odborníkom, ktorí sa pokúšali zrekonštruovať let AN-24, sa podarilo odhaliť nové skutočnosti. Podľa rekonštrukcie letu lietadlo len veľmi tesne minulo kopec Bán, ktorý sa nachádza pred vrchom Boršov a má nižšiu nadmorskú výšku. Z toho vyplýva, že lietadlo klesalo príliš skoro a nachádzalo sa pod najnižšou predpísanou výškou. Keby bolo lietadlo iba o pár metrov vyššie, k havárii by nedošlo. Sledujte nás ďalej a dozviete sa, aké oficiálne stanovené príčiny ukončili životy týchto 42 mladých nevinných ľudí. Záchranári majú tragickú haváriu lietadla stále v živej pamäti. Lietadlo sa blížilo odtiaľ. Je viac ako pravdepodobné, že sa zachytilo o koruny stromov, ktoré mu otrhli krídlo. Tu na tomto mieste, kde teraz stojím, bolo veľké množstvo vytečeného kerozínu. Na tomto mieste sa nachádzal trub lietadla. Jeho zadná časť, tá bola celá, mohla byť niekde tu, kde je tento peň. Predná časť lietadla bola celá zhorená. Jednu časť sme ledva vedeli uhasiť. Keď sme rozoberali lietadlo kvôli vyprosťovaniu mŕtvol,
Zistili sme, že osoby, ktoré sa nachádzali v lietadle, boli zakliesnené do seba tak stlačené, že vytvárali jednu kopu. Vojakov, ktorí sa nachádzali v okolí lietadla, sme odtiahli na čistinku. Tam sa ich záchranári pokúšali oživovať. Bohužiaľ sa to nepodarilo. Ostatné telá, ktoré boli spálené, sme odniesli na druhú stranu k armádnym nákladným autám, ktoré ich mali odviesť. Martin Farkas, jediný, kto haváriu prežil, sedel na pni oproti horiacemu lietadlu. Tam ho našli záchranári. V ruke držal mobilný telefón. Lietadlo pri silnom náraze vykosilo v hustom bukovom lese pás široký 40 a dlhý 300 metrov. Príčiny boli komisiou jednoznačne stanovené, i keď nie sú 100% potvrdené objektívnymi dôkazmi, ale s najväčšou pravdepodobnosťou išlo o zlyhanie ľudskej posádky. To znamená, že piloti si nedostatočne uvedomili prevýšenie terénu pod sebou, pod lietadlom. Orientovali sa zrejme údolím, ktoré bolo vľavo od nich, to bolo údolie Hornádu, ktoré bolo osvetlené a bolo nižšie položené než kopce, ktoré boli priamo pod lietadlom. Tým pádom si zrejme, ako som povedal, nedostatočne uvedomili výšku kopcov pred sebou a klesali, ako by tie kopce tam neboli. Keby mala posádka lietadla zapnutý systém signalizácie nebezpečnej výšky, k havárii by s najväčšou pravdepodobnosťou nedošlo. Ale boli sme prečítať, nahliadnúť do toho vyšetrovacieho spisu, to nám umožnili a tam boli zdané fotky. Bolo to hrozné. Čo sa týka tej katastrofy, tak najstrašnejší pocit, ktorý mám, je, že keď som sa odtiaľto vrátil po 1,5 dni domov, moje najstaršie dieťa ma vítalo vetou: Ocko, my sme ťa čakali tak, ako čakali na tých vojakov ich príbuzní. A toto je ten zážitok, ktorý vo mne pretrváva dodnes. Jednoducho mám husiu kožu, keď si na to spomeniem. Tá najstaršia dcéra mi povedala, že my už nikdy nebudeme normálne žiť. Ale nie, toto je ten život, ktorý žijeme aj teraz a ho budeme žiť aj ďalej. Od prvej minúty, kedy sme sa dozvedeli vlastne, čo sa stalo, nie je deň, kedy by som si nespomenul na tých ľudí. Ani jeden deň neuplynul vtedy, aby som si na ne nespomenul. V Prešove sme boli všetci. A cítil som to, že sme tam aj všetci. Aj keď naši už sa so mnou nerozprávali, z očí do očí, už sme sa nesmiali, ale ten pocit tam bol, že áno, že v tej hale sme zase spolu. Všetko je v poriadku, len keby tu bol Dano. Keby sme boli aspoň dvaja. Najlepšie všetci. Po oficiálnej rozlúčke so zosnulými sa na Slovensku konalo 42 civilných pohrebov. Návrat členov 7. kontingentu KFOR z mierovej misie v Kosove sa skončil nešťastne. Pri najväčšej leteckej tragédii v dejinách slovenskej armády zahynulo 42 vojakov, 39 mužov a 3 ženy. Ich priemerný vek bol 29 rokov. Zanechali po sebe 35 maloletých detí.